Na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić prijal dnes riaditeľa stáleho sekretariátu transportného spolku Mateja Zakončeka, s ktorým hovoril o rozvoji regionálnej transportnej siete a dopravnom prepojení Západného Balkánu s Európskou úniou, čo by prinieslo početné výhody pre občanov aj pre spoločnosti. Zakonček predstavil priority transportného spolku, ktorého stály sekretariát má sídlo v Belehrade, a tie priority sa týkajú prepojenia dopravnej infraštruktúry k transeurópskej sieti, bezpečnosti dopravy, uplatňovania európskych právnych predpisov a noriem v oblasti dopravy, ktoré zahŕňajú aj digitalizáciu a zlepšenie životného prostredia, rýchlejší tok tovaru na hraniciach zavedením spoločnej kontroly, ako aj oživenie železničnej a vodnej dopravy. Vučić vyzdvihol projekty, ktoré by mali byť prioritné, a požiadal o urýchlenie postupov pri realizácii výstavby diaľnice Niš-Priština. Príslušníci ministerstva vnútra, oddelenie pre mimoriadne situácie spolu so špecializovanými tímami pre záchranné a vodné práce evakuovali spolu 67 ľudí z oblasti na juhu Srbska, ktoré sú zaplavené. Ide o obce Doľevac, Bela Palanka, Leskovac, Dimitrovgrad, Bojník, Doľná Tráva a podobne. Z dôvodu silných zrážok sa toky riek a potokov vyliali a prívalové vody spôsobili škody, kvôli čomu bol v tejto časti krajiny vyhlásený mimoriadny stav. Podpredseda vlády a minister obrany Nebojša Stefanovič dnes navštívil príslušníkov vojska Srbska, ktorí sú angažovaní, aby v postihnutých oblastiach pomáhali ohrozenému obyvateľstvu a tiež pomáhali pri odstraňovaní následkov povodní. Prezident Vučić vydal príkaz, na základe ktorého príslušníci armády majú byť vo dňa aj v noci všade tam, kde je ich pomoc potrebná. Od včera na stránke e-úprava občania Srbska môžu požiadať o očkovanie proti koronavírusu. Tí, ktorí sa chcú zaočkovať, musia vyplniť formulár, treba vyplniť osobné údaje, môžu si zvoliť, ktorú vakcínu chcú dostať, ale tiež treba uviesť, či majú nejakú z chronických ochorení. Záujem o očkovanie možno prihlásiť aj prostredníctvom webovej stránky imunizacia.euprava.gov.rs. Do dnešného rána, teda za jeden deň od otvorenia registrácie, záujem o očkovanie prejavilo takmer 86 tisíc občanov Srbska. Podľa najnovších údajov v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 13 323 ľudí, z nich 2142 malo pozitívne výsledky. Len nedávno sa v Kruševci otvorila nová COVID-nemocnica a dnes ráno sa stretli s veľkým problémom. Doteraz neznámy páchateľ ukradol zo skladu tejto nemocnice medicínske prístroje. Potvrdil to koordinátor tejto zdravotnej inštitúcie Vláda Cvetanovič, ktorý spresnil, že ukradnutých bolo 9 telemedicínskych systémov, ktoré slúžia na diaľkové pozorovanie zdravotného stavu pacientov. Krádež si všimli dnes ráno, na dverách neboli žiadne známky po násilnom otváraní a okamžite bola privolaná polícia. Prístroje boli kúpené zo zahraničia pre potreby nemocnice, nie sú veľké, takže zlodej ich mohol vložiť do jednej tašky. Do domu zdravia doktor Jovan Jovanovič z Majstara a Pazova prišla dnes prvá zásielka očkovacích látok proti koronavírusu. Ide o Pfizerove vakcíny, ktoré sa aplikujú dvakrát. Druhá sa dáva 21 dní po prvom očkovaní. Podľa plánu sa najprv budú očkovať klienti v dome pre seniorov v Nových Bánovciach a tiež zdravotníci v covid-ambulanciách. Epidemiologická situácia sa v našom prostredí upokojuje, a to aj v zmysle menšieho počtu pacientov, ktorí sa hlásia u doktora, aj v zmysle nižšieho počtu novonakazených. Počas včerajšieho dňa vo všetkých troch ambulanciách v našej obci bolo prijatých 130 pacientov, vyhlásili zodpovední z Domu zdravia Stará Pazova. Verejnokomunálny podnik Toplana oznamuje všetkým užívateľom, že v nadchádzajúcom období, kedy sa očakávajú nižšie teploty, sa byty budú vykurovať 24 hodín denne. Podľa prognózy Republikového hydrometeorologického ústavu Srbska, počas blížiaceho sa víkendu a začiatkom budúceho týždňa môžeme očakávať tzv. Ľadové dni, teda veľmi chladno s ranými mrazmi a dennou teplotou pod nulou.
Červený kríž v spolupráci s bankou potravín prekvapil užívateľov národnej kuchyne a pripravili spolu akciu, pri ktorej sa rozdala tona japonských jablok. Toto chuťovo zaujímavé ovocie sa rozdalo dnes vo všetkých pobočkách Červeného kríža v našej obci. Japonské jablká pomáhajú posilniť imunitu. Už vyše 2000 rokov sa nachádzajú na bežnom jedálničku v Ázii a používajú sa aj na liečebné účely vďaka veľkému množstvu vitamínu C a mnohých minerálov. S cieľom pomôcť riešiť problém chudoby a hladu, banka potravín spolu so 70 humanitárnymi organizáciami realizuje projekt, aby mali aj tí, ktorí nemajú, vďaka ktorému sociálne slabší občania môžu deň dostávať čerstvé potraviny. Áňa Vujinovič z Vojky, pre ktorú bola vyhlásená humanitárna zbierka, mala odísť na liečenie do gréckeho Solúnu 18. januára tohto roku, ale kvôli koronavírusu, ktorý postihol jej rodinu, sa cestovanie posunulo na koniec januára. Ako Áňa vyhlásila pre RTV Stará Pazova, cíti sa dobre, ona nakazená koronavírusom nie je, pričom všetci členovia jej rodiny sú pozitívni. Pretože je nakazená aj jej mama, ktorá ju sprevádza počas liečby, lekári v Solúne im vyšli v ústrety a liečbu dendritickými bunkami posunuli, kým členovia rodiny vyzdravajú. Mladé dievča môže pokračovať v liečbe v Grécku vďaka financiám, ktoré sa na viacerých humanitárnych akciách vyzbierali od dobrosrdečných spoluobčanov. Anu čaká ešte liečba v troch cyklusoch, každý potrvá 3 týždne. Vo Vojvodine existuje internetový časopis v slovenskom jazyku, volá sa Čaroslov a 14. vydanie je čerstvo na svete. Tentoraz je obsah tematický, ide o tradičné, rodinné, obľúbené či osvedčené recepty z pera vojvodinských žiakov. 74 detí si vychutnalo kuchárčenie so svojimi mamami či mamikami a vytvorili pritom pekné fotky, zaznamenali recepty, písali a kreslili. Čaroslov zahrňuje obrázky jedál a recepty, na ktoré sa už ani nespomína, a to od rôznych koláčov, závinov, polievok až po klobásy, recepty, ktoré sa v rodinách dedili z generácie na generáciu. Časopis má 94 strán, autorkou projektu je Mária Andrášiková a nie len najnovšie vydanie, ale aj tie predošlé sú zverejnené na stránke www.caroslov.rs. Elektrodistribúcia oznamuje užívateľom elektrickej energie vo Vojke, že zajtra 13. januára kvôli plánovaným prácam na elektrosieti budú bez elektriny tieto ulice. Od 9.30 do 10.00 ulica Nikole Filipina od začiatku po ulicu Majur, ulica Sestara Grujič od začiatku po ulicu Stévana Popova a ulica Karaďordeva od čísla 37 a 48 po ulicu Sestara Grujič. V čase od 10.30 do 11.00 bude bez elektriny ulica Bráče Kočiaševič od čísla 47 a 52 až po ulicu Sáve Čobanoviťa. V stredu polooblačno, krátke slnečné intervaly počas obeda, inak bude nebo oblačné. Hodnoty na teplomery od 0 do 3 stupňov a mierny vietor zafúka prevažne zo západu. Budeme aj blahoželať pánom. Dnes má meniny Rastislav, zajtra Čistko. Gratulujeme k meninám a všetkým vám želáme príjemný zvyšok dňa.